Na adventnom venčeku sa rozsviečila aj tretia svieca. Ak vaši najmladší doma boli dobrí počas celého roka, tak im dnes určite Lucia priniesla darčeky. A my vám, vážení diváci, aj v túto nedeľu želáme pekný zvyšok dňa a príjemné chvíle pri pozeraní tejto relácie. Pripravili sme témy z poľnohospodárstva. Dozviete sa, čo sa robí a čo nového v Pazovskej slovenskej škole, ako ubehol Mikulášsky bazár a výročný koncert zboru Tília, ktorý spieval aj na fare, na prednáške o Ľudovitovi Štúrovi. Vítejte v tejto relácii. Štátne podpory pre roľnícku produkciu a prémie pre dieselové palivo a minerálne hnojivo vo výške 9 miliárd 700 miliónov dinárov budú vyplatené do konca roka. Tá suma sa možno aj zvýši po ukončení spracovania všetkých údajov. Ako sa dozvedáme, vláda určila model výplaty, ktorým by sa odstránila chyba ministerstva poľnohospodárstva v tomto segmente a uplatnil zákon o podpore poľnohospodárskej produkcie. Registrované poľnohospodárske domácnosti si budú môcť peniaze vyzdvihnúť v bankách so sadzbou 1 až 3%. Tým, ktorým tento model nezodpovedá, si štátnu podporu budú môcť vyzdvihnúť v januári bez bankových trov. Inak podpory pre rastlinnú výrobu zatiaľ nedostalo viac ako 230 tisíc domácností. Ja som väčšinu už dostal za to, že som tie prvé, čo sa osnovne subvencie volajú, aj jeden DO, toto, čo je za naftu. To som zadal razom prvý deň, keď bolo, to som sa poponáhľal, boli dlhé šory, no ale vyplatilo sa to. Poponáhľať sa, lebo už vidím tí, čo už druhý deň boli zadať za subvencie, tak ešte čak nedostali. Teraz ešte čakám výplatu za veštačko hnojivo. Ešte to, čo hádam, bude do kraja roka. No, sľúbili, tak malo by byť. Tohto roku, ja počul, čo sa rozpráva, my sme tohto roku dostali aj na mena tých 6000 dinárov prvý deo a aj druhý deo za prášok aj za naftu znamená. Ale som počul, že je to veľa nevyplateno, že čakajú ešte a ako to teraz, to troška je to nezgodne. Vyplatili nám za dielové horivo aj za vešták uvoľade júne, krajom júna, počiatkom júla. Tak na uvoľade vyplatili a toto vyplatili, prvý deo vyplatili hneď ako sme predali papier, hneď. Mesiac aj po vyplatili. Podľa slov niektorých poľnohospodárov podpory roľníctve vyplácajú neskoro a ešte horšie na tom je skutočnosť, že meškajú. Finančné prostriedky by mali dostať pred zakladaním produkcie primárnych poľnohospodárskych plodín, keď sú im peniaze najpotrebnejšie. Oni si rozhutujú tam tí hore, že na čiže by si tie peniaze zadržali boli. A my, ktorí kupujeme aj trovíme na tóny horiva, to nikto nezanýma. Ale musíme sa zadlžiť či banky, či cez nejakú pumpu alebo voľaču, že by sme si mohli zaobstarať to, čo nám je potrebné, že by sme mohli ďalej robiť. A všetci poľnohospodári čakajú na tie dináre, lebo to je čistý peniaz, čo ostáva z poľnoprivrede. Najdôležitejšie je, aby sa za ten cash vlastne za peniaze zalo seme, alebo už ten prášok za aj nafta, aj všetko ostatné je oveľa lacnejšie poľnohospodárovi vyjde, keď si on to v keši vyplatí, ako keď že si musí brať na alebo kredit, alebo od nejakého odkupcu, znamená, kde urobí úgovor, že si vyvezie potom slnečník, kukuricu alebo pšenicu. Takže oveľa drahšie to tak vyjde, ako keď má poľnohospodár svoje peniaze, tak si to kúpi za peniaze. Tak. Pripomeňme to, že začiatok nového roku veští asi ďalšie zlé správy v tejto oblasti. Člen fiškálnej rady Vladimír Vučkovič vyhlásil, že na základe analýzy návrhu rozpočtu na rok 2016 štátna podpora pre roľnícku produkciu bude menšia o polovicu, teda 30 dinárov na hektár. Na svojom výročnom koncerte Zmiešaný zbor Tília, ktorý už 14 rokov úspešne vedie, zakladateľka a dirigentka Anna Ďurdevičová predstavil sa pestrým repertoárom. Ich hosťmi na koncerte boli tamburáši Ľubinka Láziča a na pomaly už zabudnuté mikulášske a vianočné vinše žiaľ malopočetnému obecenstvu pripomenuli deti predškolskej ustanovizne Poletárac s vychovávateľkou Mirjanou Miklianovou. Na úsviče som už školí, a pred kúhom štyri boli, hej, dobrá, zdi rovno, stúpaj, veľkož.
Po 14 rokoch pôsobenia Zmiešaný zbor Tília, ktorého je zakladateľkou a dirigentkou Anna Ďorđevičová, hudobná pedagogička vo výslužbe, má za sebou početné vystúpenia tak pred domácim obecenstvom, ako i v zahraničí. Máme všetko väčší počet vystúpení, takže nestačíme niekedy dopracovať náš program. Aj tohto roku sa dosť budeme opakovať, len preto, že stále nás naháňajú nejaké manifestácie, programy, takže my nové pesničky nemôžeme na takej úrovni spievať, ako sme si zvykli, tak sa častokrát už opakujeme. Ale mňa to teší, lebo sme na voľaký spôsob dožili, že takéto niečo je potrebné mať v Pazove. Znamená, všetko viac nás angažujú, volajú, všetko viac hostí máme, šírime si kruh aj známosti, aj vymieňame si skúsenosti, tak jednoducho sme vedomí, že Pazova musí mať taký jeden zbor. A to, čo je problematické, že sú to ľudia zamestnaní so svojimi rodinami, starými rodičmi, malými deťmi, tak je najťažšie mať spoločné skúšky. Potešujúce je to, že záujem o zborový spev je stále, a to vo všetkých vekových skupinách. Viac menej sú to asi tak 30, 40, 50 roční a vlastne to sú aj väčšina mojich bývalých žiaci, čo ma teší. Ale ich musím pochváliť, že sú vytrvalí. Niekedy takí vystáti prídu z pracoviska hneď na skúšky. To si na čím veľmi uctievať. Znamená, keď by som nemala spevákov, ani by sme nemali s kým pracovať. Tak si ja to veľmi uctievam. A preto sa nám niekedy darí, niekedy nedarí, lebo nemáme termíny, ktoré by nás odpovedali, aby sme tie skúšky mali také, aké by mali byť. Tento rok zostane tak vedúcej, ako i členom zboru v pamäti práve podľa mnohých účastí na rozličných programoch. Boli sme v Žiline, to som povedala, boli sme krásne v kostole v Žiline, obišli sme aj Martin, aj oni, ja som vtedy nemohla, ale boli v Zemune, v katolickom kostole, kde je veľmi krásne, je taký kostol, to je starý kostol, to je voľačo ako sinagoga v Novom Sade, taký je, takže to veľmi, veľmi krásne, bola sme prichystali aj nové programy, aj veľa, veľa stretnutí bolo s chorami. Mám ešte žiadosť na tekiach spievať, ak sa nám to vyplní nárok. Vystupujeme, ak pán farár organizuje, to ste už mohli zbadať prednášky na fare. Tu sa toho roku najviac aj vystupovalo, vlastne na fare. Keď má on prednášky, ako je teraz, čo bola vo štvrtok vo Ľudovitovi Štúrovi, vystupovali sme. Vystupuje sa záväzne za Vianoce, vystupuje sa za Veľkú noc. A tie tekie, to máme ešte tak pláne, ak sa nám vydarí, to oni majú v máji na tekiach, tam je tiež pekne spievať, to je taký zážitok. Tília spieva od klasických skladieb do spracovaných ľudových, predovšetkým slovenských, no tentokrát bolo počuť aj ruské piesne, Mokrancové a Nosálové rukoveči, známu pieseň La Paloma, a koncert sa začal s ľudovkou Zaspievaj Slávičku za sprievodu tamburášov Ľubinka Láziča.
Sa ovim horom smo već imali jedan koncert u Bačkom Petrovcu, veoma uspešan, mislim da je to bio neki festival horova tamo u Bačkom Petrovcu. I evo, kad smo već i tamo svirali, što da se ne predstavimo i ovde. Kako vidiš saradnju ljudi koji vole muziku, da, pesmu? Pa šta da kažem, sve su to onako mirni, kulturni, staloženi ljudi kojima je dom muzike. U ovom vremenu ludom, eto, mi pričamo o harmonijama, o aranžmanima, o koncertima, kako da bude lepše i kako da bude uigranije, i to mi se onako prija baš. Tamburaški orhestar zahral aj srijemske, a bačske kolono sprevadzal aj skupinu Primavera, vprednje se ruske i vojenske i pjesnje. Pavlom Kadlečikom Primavera pripravila aj česke i italijanske skladbi, a najmlačijimi hostmi koncertu boli dječji predškolske ustanovi z Njepoletarac, ktori iz vihovavačeljkov Mirjano Umikljanovov žijalj malo početnemu obecenstvu pripomenuli na pomali už zabudnute mikulaške a vjanočne vinše. Mikulaš, zajtra priđe Mikulaš, pekne darinje sjen nam. Ja bi som chcel stavebnicu, veľký rušeň železnicu. Príďi, príďi, Mikuláš, pekné dary prinies nám. Vítame ťa, Mikuláš, naše túžby ty poznáš. Vinšujem vám v tieto slávne sviatky, aby vám dal Pán Boh šťastia, hojného božského požehnania na poli úrodu, v dome príplodu, na státečku rozmnoženia, na dievčatkách potešenia a vám všetkým dobrého zdravia. Prišli sme k vám zaspievať, zdravia šťastne vinšovať. Nech sa vám vždy dobre darí a nech vás obidú čári. Na tieto radosné sviatky vinšujeme život sladký. Vianočné balíčky, stromček svieti, ligoce sa, radujú sa detičky, že sa pred ním ukrývajú previazané balíčky, čože sa v nich asi skrýva, nože hádej troštička. Možno bába, možno macik, možno malá mačička, pod stromček ich ukryl kto si, koho veľmi milujem, preto mu dnes poďakujem a srdiečko mu darujem. Dajte nám orečky, dajte nám jablka, budeme dajte to na mať.
však viete čo, aby ste sa dostali tam, však viete kam. Aby ste sa radovali s tým, však viete s kým. Aby ste mali mnoho toho, však vy dobre viete čoho. Zmiešaný zbor Tília pestuje vo svojom repertoári aj cirkevné piesne. Chystajú sa na vystúpenia za Štedrý večer a na Vianoce, kým pred Vianocami zahlásil Ľubinko Lázeč v Slovenskom evanjelickom kostole koncert Bachových skladieb. Pomaličky sa už blíži koniec prvého polroka v školskom roku 2015-2016 a v pokračovaní vysielania rozprávame sa s riaditeľom Pazovskej školy Jankom Havranom, čo je také aktuálne. Predovšetkým informovali sme o takých úspechoch, o akciách, ktoré ste mali, ale či ste mali aj nejaké projekty, či sa v škole niečo stalo nové v zmysle vynovenia školy a tomu podobné. Naozaj zaujímavo ste začali tútoka. Tento náš rozhovor. Toľko práci je od toho 1. septembra, ako v našej škole, tak aj v ostatných, že si skoro ani nevšímame, že sa ten koniec už tohto polročia skoro aj blíži. Čo sa týka samých aktivít, je ich hodne, hodne. Môžete to sledovať aj na našej webovej stránke, na našom Facebook profile taktiež. Verím, že poslucháči to sledujú aj na vlnách rádiu Starej Pazovi, aj televízie Stará Pazova. A to, čo, na čo sme sa sústredili minulý týždeň, to bol sám finiš tých projektov, s ktorými škola konkuruje na Úrad pre Slováku žijúcich v zahraničí. Štyri projekty, o ktorých som vám hovoril aj behom letných prázdnin, aj na samom začiatku školského roka, boli sa realizovali a do 30. októbra, do 30. novembra vlastne bola lehota, aby škola konkurovala s novými projektami, ktoré by očakávame, že budú schválené aj ktoré budú realizované na rok. Znamená, už je december, to je už len takých možno 20 dní do konca tohto polročia. To, čo nás čaká, to je škola v prírode pre žiakov od 2. po 4. ročník. Prváci nepôjdu, tak sa vyjadrili, že nepôjdu tohto roku. Aj to je pomaly uzavíranie známok, aj všetky bežné veci, ktoré školy majú, ktoré sú každodenné, aj ktoré vykonávame deň za deň. Mnohokrát príde aj mail dnes pred obedom, že musíme nejaké tabuľky prichystať a odoslať či do školskej správy, či do ministerstva osvety v Belhrade. Znamená veľká dynamika, môžeme povedať. Čo sa týka projektov, s ktorými sa môžeme pochváliť, to sú projekty z Úradu pre Slováku žijúcich v zahraničí. Štyri projekty sú realizované začiatkom tohto školského roka. A to je tlač dvoch čísel školského časopisu Oáza. Vlastne jedno číslo je tlačené, druhé číslo pomaly uzavierame, aj by do takého možno 20. decembra malo byť aj vytlačené. Druhý projekt je vypracovanie webovej stránky školy. Znamená, máme novú webovú stránku školy, ďakujúcu Úradu pre Slováku žijúcich v zahraničí, ktorú ešte doplňame. Ďalej dostali sme prostriedky na sanáciu školského múra a školskej bráne. Ten školský múrik sme sa snažili upraviť do toho pôvodného tvaru, aký vyzeral pred mnohými rokmi. Tie slepy boli trochu oškodené, tie čehly sú vymenené, niečo je domurované, školská brána je ofarbená, poopravaná, pretože sme predvlani asfaltovali školský dvor, tak sa tá hladina školského dvoru trochu zodvihla i sme mali problém s otváraním a zatváraním školskej brány. Znamená, aj to sme vyriešili. Sám školský múrik je najprv je vyšuchaný a potom je impregnovaný rôznymi prostriedkami, takže teraz, ako to hovoria, nebude piť
nje buđe pić vodu, nje buđe apsorbovać vodu, a samim tim buđe odolnejši voči atmosferickim podmijenkam, naprikla tak možeme povedać, ano. A i četvrti projekt na ktori naša škola dostala penjažne prostrijedke, to je interaktivna tabulja. Možeme se pohvaliti, že mame už drugu interaktivnu tabulju v našoj škole, ktoru naši učitelja použivaju. Dnes je ľudská. Pred týždňom sme mali Mikuláša, ale Mikulášský bazár, ktorý organizovalo Združenie pazovských žien. Tak pozrime, ako tam bolo. V ústrety sviatkom Združenie pazovských žien organizovalo v sobotu Mikulášský bazár. Okrem nevyhnutných medovníčkov, usilovné ruky našich žien vedené svojou kreativitou pripravili dekupáž, ozdobili fľaše a poháre, vyskúšali sa v pyrografii, ale v kombinácii s maľovaním a priliehavými motívami. Ozdoby na vianočný stromček či slávnostný stôl tiež nechýbali, ako ani šperky. Mikulášský bazar prináša rozličné výrobky pazovských žien, jednou z tých aj Zdenka Španovičová. Čo vy to máte tu vystavené? Ja mám tu dekupáž vystavení. Dala som sa na fľaše aj na poháre, veľmi sa mi darí s tým. Fľaše som si, že by som mohla položiť kvet, ak nie kvet, položiť si pálenu a poniesť voľakomu do daru, aj tak. To odkedy robíte? To robím, tento rok som počala robiť, za to, že nám boli Slováci hosti a my sme nemali také naše veci, ako napríklad túto fľašu, že by sme im dali do daru. Tak potom ste... To je teda taká bábika v pazovskom kroji? Áno, čo bude ešte viac aj mladá, aj bábika, aj dievka. Tak dám na fľašu. To sa mi veľmi páči, aj darí sa mi tento dekupáž. Vy prvýkrát vystavujete? Prvýkrát raz vystavujem a nádam sa, že budem aj ďalej. Aká je navštívenosť dnes tohto bazáru? Relatívne je dneska dosť dobre, ako na veky bývajú na výstavi našem veľmi málo, ale teraz sa mi zdá, dneska počalo, že je dobre. Tak budeme vidieť potom. Ešte zajtra máme vystavovať a budeme vidieť. Aké sú to vaše ručné práce? Ja teraz robím tento pyrografiu, robím. Tento sa teraz stále bavím. Počala som prvý rád, keď som dala veľkú noc vykladala. Som mala tieto svoje proizvody. Teraz to, keď som nakresla, za veľkú noc som mala tieto zajačeké boli. A teraz za krásu na tieto Vianoc som toto urobila. Tieto bamby. Deti ako sa z bamby zabávajú, tak to som teraz dala. Teda ako nejaké pohľadnice. Vysvetlite mi, ako to robíte? Potom si prvo nakreslím a potom vyfarbujem s farbičkami. S temperama to robím teraz. Keď ofarbím, potom ich lakírem pekne. To sa môže učierať, vôbec za farba nestrhne. To je tak. Je to veľa času potrebné, aby ste robili, urobili? No dosť času. Myslím, tento oka napríklad, aby som urobila naše asi 2 dni, aby som to zakončila. A toto za jeden deň urobím. Keď s tým sa zabavím, to mi volím robiť, sa mi to páči. Andrea Medvežová je najmladšia vystavovateľka na tomto bazáre. Áno, áno. A čo si ty všetko robila? Pre toto obdobie roka som tak narobila trochu ako perličkových. S perličkou som narobila ogrlice a nárukvice a tak pretože dochádza zima, som narobila šály. Tak tiež. To kedy robíš? Vo voľnom čase stačí, že aj v školu aj takéto niečo? Áno, pretože teraz som sa začala do strednej školy a tak mám o trochu menej času, ale počím to je niečo, čo ja obľúbujem robiť, tak stačí ma aj si nájsť času preto. Prvýkrát to už vás so ženami? Už 3 roky som ja tu, robím medovničky, robím mi potom teraz papiera, zvončeky, potom hačkujem, tuto sa ľa tieto. Čo sa hviezdičky isto na stronček, potom troška ikebani, aj to, aj to. A povedzte mi, koľko vlastne času je potrebné, aby sa urobila taká jedna hviezdička? To je z toho papieru, alebo ako je to robené? Hviezdička z papieru, no, pa ja myslím za jedno 10 minút, 15. Dá sa to. I potom je farbenia, sušenia, troška ozdobovania, aj to, aj to. A medovničky, koľko času odoberajú? Pa medovničky, môžeme dať jem celý deň. Ale je sa dosť upeču, potom sa tento žol ozdobujú, šárajú, či ako môžem povedať, evo, napríklad tento ako je, pekno, ružové.
a potom sam čak okrašljuje, a potom se popakuje i tako. Različne su výrobky na tomto bazare. Marija Psotová, vy máte niečo, čo sa mi zdá, že sa trocha rozlišuje od ostatných? Áno, áno. A to moja dcera robí dobre. A ja som pomáhala tu oriešky, potom toto farbič, tieto, tie šúchač, šmirglač, lakúvač, to som ja, a to je jej ako ideja. Že ona nemohla prísť, ona robí, tak som ja potom mesto nej prišla toto vyložiť. To je hlavne z prirodzeného materiálu robené. Áno, to je loza, to je krče, tieto šišárke. Potom toto neviem, ako sa volá. Bážim. Teda všetko sú, áno, no, aj teda oriešky, no, no, také. Oriešky, no, jablko, sú tady jablko, jedni. Aj takto, to, to je to. To sú hlavne prírodné materiály, áno. A vy to farbíte, ozdobujete. No, no, a farbím aj tento šmirglam, olakujem a ona potom ozdobuje ďalej, čo načím. A koľko času potrebné pre taký jeden aranžman, napríklad tento detko mráz na tomto pníku? Toto? Pa tu načím túto dasku, keď ona vypíli, isto lakujeme, potom toto lakuje, zalepí. E pa čo ja viem, možno ona je to rýchlejšia, možno pol hodine, neverím, že viac. Ak je všetko pripraveno, e potom len toto poukrašovať, pol hodine a viac nenačím. No aj toto ide isto chytro, tieto isto. Ale dobre, kým sa olakujú aj tie drevka, aj toto všetko olakujú, osuší a potom sa to pokladie, je to také idei. Toto je zvajec skorpienkovdy. Bazár prilákal návštevníkov. Mnohí prišli iba nakúknúť, čo tu nového, no neodolali a kúpili si čo to buď pre seba, alebo aby darčekom potešili niekoho iného. Veď o tom sú aj sviatky, ktoré nám klopú na dvere. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. V roku, keď si pripomíname dvojsté výročie narodenia Ľudovíta Štúra, kodifikátora slovenského spisovného jazyka, v pokračovaní vysielania si pozrime zostrih z biblickej hodiny na Pazovskej fare, ktorá bola venovaná práve jemu. Štúr sa narodil v evanjelickej rodine a v duchu náboženskom bol vychovaný a vychádzal z kresťanského životného postoja. V tomto roku si pripomíname dvojsté výročie narodenia Ľudovíta Štúra. Hovoriac o tomto národnom buditeľovi, vedúcej osobnosti národno-emancipačných snách slovenského národa a kodifikátora spisovnej slovenčiny, pazovský farár Igor Feldy vyzdvihol, že bol vychovaný v lone evanjelickej rodiny a vychádzal z kresťanského životného postoja. Chcel by som vám najprv prečítať niečo, čo on povedal, teda jednu vetu. Ľudovít Štúr takto hovorí. Pravý Slovan sa nepustí do ničoho bez toho, aby neprosil o pomoc Boha a každé dielo završí tým, že Bohu za jeho pomoc ďakuje. Tu je koniec citátu. Vidíme, že aj Ľudovít Štúr vychádza z kresťanského životného postoja, vychovaný v lone evanjelickej rodiny, pobožných, neskoršie si trošku viacej povieme, ale aj prísnych rodičov. A preto aj prvnež začnem do hĺbky vám prednášať o ňom, ja by som vás poprosil, aby sme sa aj my pred začiatkom tejto práce ešte takto pomodlili, a to za náš národ. O Pane drahý, čuj naše túžby. Národ náš milý k životu vzkries. Použi na to aj naše služby. Pomôž mu priniesť
radosnú zvesť. Horlivcov málo, vystroj nás k dielu. Štepnica otcov nech kvitne zas. Zvestovať spásu, dávaj nám silu. Nech k tomu duch tvoj zmocňuje nás. Nech, Pane, v našich príbytkoch znova tvoj sladký mocne zaznieva hlas. Daj počuť tvojej milosti slova, národy vierou v Ježiša spas. Dedičmi tých sme, čo umierali pre pravdu tvoju za časov zlých, a ktorí túžbu len jednu mali, aby zbol pánom potomkom ich. Ó, drahý Bože, vidť naše strasti, čuj prosby vrúcne za národ náš. Prečo má vládnuť hriech v našej vlasti? Prečo má vládnuť nám satanáš? Ach, Pane drahý, národ náš milý, odmieta pravdu, prijíma klam. Nepozná teba moc tvojej sily, ovráť sa k nemu, buď jeho pán. Amen. Krásna modlitba, s ktorou by určite súhlasil aj Ľudovít Štúr, lebo on mal od Pána Boha zverené také poslanie, aby tú reč slovenskú, ktorú veríme máme od Pána Boha darovanú, aby zveľadil a aby ju učinil rečou, ktorá by bola uznávaná, teda ktorá by bola, ako sa to hovorí, kodifikovaná reč. Ale začnime radom. Ľudovít Štúr sa narodil, ako sme už povedali, v roku 1815, 29. októbra, a to v meste Uhrovci. Jeho otec sa menoval Samuel Štúr, bol národne uvedomelý učiteľ. Teda otec Ľudovíta Štúra bol učiteľ. A jeho manželka, teda matka Ľudovíta Štúra, menovala sa Anna, rodená Michalcová. A spolu mali štyroch synov a dve céry. Štyria synovia a dve céry. Deťom vštepovali vysoké mravné a duchovné hodnoty. Boli to zbožní, evanjelici hovoria dejiny, ale ako som už aj spomenul, boli aj prísni. Ale aj napriek tomu boli citliví a národne osvietení. Jozef Miloslav Hurban, otec nášho farára Vladimíra Hurbana a starý otec Vladimíra Konštantína Hurbana, charakterizoval Štúrovcov ako rodinu, aká sa na Slovensku ľahko nenájde, ktorá by ubiedenému národu bola zanechala také poklady, aké zanechali títo manželia vo svojich deťoch. Teda nie len Ľudovít Štúr, ale aj ďalšie deti tejto rodiny, teda týchto manželov, boli pre národné veci a pre veci všeobecného dobra veľmi angažovaní. Treba, aby sme si my tu uvedomili a spomenuli tú skutočnosť, že ich syn Ján Štúr, ktorý sa stal stoličným sudcom, bol otcom Augusty, manželky staropazovského farára Vladimíra Hurbana, syna Jozefa Miloslava Hurbana, a že vlastne práve tu, v Starej Pazove, na našom dolnozemskom území, sa tieto dve významné slovenské rody, Štúrovci a Hurbanovci, spájajú aj to rodine. Ich deťmi boli Ľudmila Hurbanová, ktorú mnohí ste aj poznali, aj samozrejme farár a známy dramatik Vladimír Konštantín Hurban, ako sa vo vedeckých kruhoch menuje VHV, teda on si to dal prímenie. Ľudovít Štúr svoje základné vzdelanie nadobudol vo svojej rodine. Podobne aj naši Hurbanovci si najprv deti vychovávali pri svojich nohách, a tak aj sám Ľudovít u otca
Potom išiel na gymnázium v Dieri. Ešte spomeniem, že v Hale študoval jazykovedu, politiku, ekonomiku, štatistiku a najmä Hegelovú filozofiu. Máme tu jednu fotografiu známeho filozofa Hegla. Tam bol ovplyvnený racionalizmom, ktorého predstaviteľ bol samozrejme aj Hegel, aj ďalší, ale Kaličiak Štúrov svetonázor takto charakterizoval, a to najmä v Štúrovom účinkovaní medzi mládežou, keď už bol ten profesor na evanjelickom líceu. A tu budem citovať Kaličiaka, ktorý povedal: Štúr vystúpil teda obzvlášte proti racionalistickému smeru a snažil sa v mládeži vzbudiť vedecké spytovanie a zošľachtenie srdca na poli náboženskom a teológie protestantskej. Hľadal vzbudiť a obživiť vieru. A teraz si všimnite, poznáte všetci evanjelium podľa Matúša. Ak nie, tak krátkosti vám poviem, teda pripomeniem vám, že ktoré sú tam základné myšlienky. A doma si prečítajte do hĺbky, ak chcete, Evanjelium podľa Matúša, 5. kapitola. Lebo viete, tam každý profesor mal čas, keď vysvetľoval písmo, lebo to bola cirkevná škola, evanjelické líceum aj dnes. Ja o tom vám ešte niečo trošku poviem, aj osobne. Teda Matúš, Ježišove reči na vrchu. To je akoby srdce Ježišovho učenia. Matúš 5 až 7, 8 kapitola. Tam sú blahoslavenstva. Ježiš hovorí, že veriaci sú, alebo jeho nasledovníci, soľ zeme a svetlo sveta. Hovorí, že neprišiel zrušiť zákon, ale naplniť ho v láske. Hovorí potom tu, že treba milovať, ak sme jeho nasledovníci, aj svojich nepriateľov, dobrorečiť tým, ktorí vás preklíňajú, činiť dobre tým, ktorí vás nenávidia, modliť sa za tých, ktorí vás prenasledujú. Teda totálne niečo nové, čo nikto nikdy neučil, žiť v absolútnej láske, ako Pán Boh nás tiež miluje. No. A Štúr vysvetľoval Evanjelium podľa Matúša, aj keď nebol farár. V protestantizme samozrejme, že je to možné v určitom si poriadku. A Hurban, jeho priateľ, o tomto vykladaní toto napísal.
Z verša na verš stupňoval sa jeho zápal a z nás poslucháčov asi 50 malicherných racionalistov, počúvajúcich nové neslýchané názory, ktoré priam vyvierali z ducha, nebolo nikoho, komu by neboli zaihrali slzy pokánia v očiach i slzy radosti nad uchvátnymi pravdami. Nikdy tak, hádam, ešte nebol na týchto školách zvestovaný Kristus, tak hlásaná kresťanská idea, čo temer za 2 hodiny k úžasu a k oduševneniu všetkých nás rozvádzal nadšený Štúr. A my všetci, ozaj znovu zrodení, v myšlienkách svojich vrátili sme sa domov. Z mojich úst nevyšlo od tých čias nerozvážne alebo nectené slovo o písme svetom a o náboženstve kresťanskom. Teda tu Štúr zapôsobil na tých študentov asi 50, tu bol, vidíme, aj Hurban, ktorí si uvedomili, že v úcte treba mať písmo sväté ako také a kresťanské, teda Kristovo učenie, ktoré krajšie a lepšie nenájdeme na tomto svete, ako je učenie Ježiša Krista. Ešte ten Hegel, a tu máme aj citát, dobre, ho ovplyvnil aj systematickosťou. Viete, čo je systematickosť? Keď robíte veci po poriadku, nie ako nám, neviem, sa zdá, ale plánuje sa, systematicky sa robí, dialektickým učením, to sme si vraveli, čo je to dialektika, tá téza, antitéza a syntéza. Biblia to pozná, čítajte si len príslovia a kazateľ, že najlepšia je tá stredná cesta. Netreba ísť ani tým extrémom, ani tým extrémom, ale proste jednou strednou cestou, jedným srdcom otvoreným pre empatiu, pre blížnych, aj tých, ktorí rozmýšľajú takto, aj takto, a potom nájsť to, čo nás spája, a ísť vpred. Myslím si, že je toto veľmi dobrý recept aj pre dnešných nás, Slovákov dolnozemských, ktorí sa nejak veľmi delíme, každý má svoju pravdu, ale treba urobiť dialektickú syntézu, spojiť všetko najlepšie zo všetkého a ísť vpred. Ale teraz počúvajte ďalej. Hegel, ako Nemec, filozof, videl vyvrcholenie ľudstva, človečenstva ako takého v nemeckom národe. Troška mu musíme aj uznať, že dnes, kto je hlavný? Angela Merkel. Dobre, dcera evanjelického farára. Dobre, to je tak mimochodom. Ale Hegel učil o takzvanom duchu, ale nie duchu svetom, ale duchu s malým d. To by sme nazvali, ako filozofi to ešte v starom Grécku volali, že všeobecné vedomie, núz, alebo niečo, čo všetkých ľudí spája. Ježiš hovoril o viere, že ak veríš, tak sa ti naozaj deje. Potom je taká kolektívna viera. Viete, ak pesimizmus vládne v spoločnosti, tak sa zle bude diať v spoločnosti. Ak všetci máme tú vieru a pozitívne rozmýšľame, tak sa nám aj pozitívne bude diať. To je napríklad také učenie o vývoji ducha spoločenského. O historickom pokroku Hegel učil a o úlohe jednotlivca a národov v tom vývoji. Teda nie pasivita, ale každý z nás sme ako taký kamienok tej mozaike a každý je dôležitý. Každý mravček, ktorý nosí niečo do toho úkrytu, kde sú mravce, niečo prináša do toho. Preto aj toto Hegel učil a to prijal od neho Štúr. Ale teraz tu bol ešte jeden filozof. Ste počuli za Herdera? Herder. Ďalší predstaviteľ, osvietenský filozof. A on bol aj evanjelický farár. Dokonca tento Herder, na rozdiel od Hegla, učil, že vyvrcholenie sveta bude v Slovanoch. Nie v Nemcoch, ale v Slovanoch. Tu nadšenie prijal Štúr. Nemec rozpráva o tom, že vlastne Nemci sú takí krutí, neviem akí, a Slovania sú takí srdeční. Neviem, či Putin dneska je srdečný. Viacej vedia, ako rozumieť. Emotívna slovanská duša, krotká minulosti.
A viete, ako Ježiš vraví, blahoslavení krotkí, lebo dedičmi zeme budú. A to mnohí pravoslavní vysvetľujú, že to nenáhodou, že Slovania, napríklad Rusi majú, ja neviem, tretinu hádam sveta, koľko je to veľké územie. Pretože historicky ten slovanský národ bol taký jemný, krotký a dediční zeme, teda veľa priestoru majú, to tak mimochodom. Teda Herder hovoril, že Slovania budú, napísal Štúr potom diela, Slovanstvo a svet budúcnosti, o národných piesniach a povestiach plemien slovanských. Skúmal, hľadal, kde sú tie veci, ktoré spájajú Slovanov a učil, že prichádza doba rozkvetu a zjednotenia slovanstva. A z toho vyplýva ten panslavizmus, ktorý, bratia a sestry, nie že zostal len u Štúra, ale sa rozšíril a cez Slovákov vplýval na Srbov, na osvietenie Srbov. Svetozar Miletič sa podobne ako jeho obľúbený učiteľ, Ľudovít Štúr, neskôršie stal poslancom v Uhorskom sneme. Teda Ľudovít Štúr bol poslancom v Uhorskom sneme a aj Svetozar Miletič. A obaja hájili záujmy nielen Slovákov a Srbov, ale aj Miletič aj pre Slovákov bojoval, aj pre Srbov a Štúr podobne. A kvôli tomu dokonca Svetozar Miletič bol, že bojoval za Slovákov, bol odsúdený na 3 roky väzenia. O Štúrovom vplyve na neho sám Miletič napísal, citujeme Svetozara Miletiča: pre podporu ideálovho nadšenia vo mne, tak ako aj v mnohých vyvolených srbských mladíkoch, musím byť vďačný Štúrovi. On mi bol živým vzorom, ktorý najviac vplýval na to, aby som sa zo sveta ideálov premiestnil na pole praktického života. Teda to bolo obdobie, keď okrem toho, že boli racionalisti, boli idealisti, tí boli v myšlienkach, filozofovali o prírode, o neviem o čom, ale treba niečo prakticky urobiť pre dobro človečenstva svojho národa. Takže Miletič tu vyznáva, že Štúr ho naučil byť praktický a robiť dobro pre svoj národ. Štúr sa ďalej stretával a spolupracoval s Vukom Karadžičom, s Brankom Radičevičom, Petrom Petrovičom Negošom a inými. Štúr bol váženou a milovanou osobou vo vedecko-literárnych a politických kruhoch Vojvodiny a vtedajšej knéževine Srbsko. A tak bol zvolený aj za člena Srbskej učenej spoločnosti Belehrade, Srbsko učeno družstvo, dnešná Srbská akadémia vedy a umenia. Ľudovít Štúr dokončil tuzemský život 12. januára v roku 1856 nešťastnou náhodou v Modre, kde je aj pochovaný. Krásne
Tak prispevok za prispevokom, a koniec je aj dnešnej relácie. Dnes vám pripomíname, že je vlastne 13. decembra a je Lucia. Svätá Lucia sa narodila okolo roku 284, pochádza zo Syraku a zomrela ako martýrka okolo roku 300. Podľa legendy, ktorej najstarší variant v Danteho božskej komédii nachádzame, Lucii ako kresťanke vnúčili pohanského ženícha, ktorého očarili jej krásne oči. Situáciu vyriešila tým, že si ich vylúpila a na miske poslala svojmu obdivovateľovi. Panna Mária ju za to odmenila novými, ešte krajšími očami. Deň Lucie bol do prijatia gregoriánskeho kalendára roku 1582 najkračším dňom v roku, kedy podľa poverových predstav vrcholila činnosť zlých síl. Bol považovaný za striží deň a z toho pramenila predstava, že Lucia bola najväčšia bosorka, ktorá ani v ohni nezahynula. Lucia bola považovaná za ochrankyňu pradenia a priadok a preto v ten deň platil zákaz priasť a šiť. V ten deň platil i zákaz vstupu cudzej ženy na hospodársky dvor. Nesmelo sa nič požičať ani vrátiť. Na Luciu sa konali predpovede počasia, a to pozorovaním počasia od 13. do 24. decembra, pričom každému dňu zodpovedal daný mesiac v budúcom roku. Najväčší okruh však zahrňali ľúbostné čary zamerané na otázky manželského partnera a sobáša. A podobne ako na sviatok Mikuláša, tak i na Luciu existuje ľudový zvyk obdarúvania detí drobnými darčekmi. Už to poznáte od malička. V noci 12. si vyčistíte topánky, necháte niekde pri okne alebo pri dverách. Ak ste boli dobrí počas celého roka, tak tam nájdete darčeky a sladkosti. Ak nie, tak cibuľu, zemiaky, ba aj prútik. Tak to bolo voľakedy a ako bolo dnes, to určite vy viete najlepšie. Vám, ktorí ste nás pozerali, želám pekný zvyšok dnešného dňa, majte sa pekne a stretneme sa znovu o týždeň v tejto relácii s novými obsahmi. Dovidenia.